Júnové zasadnutie Európskeho parlamentu schválilo rezolúciu o vytvorení postu osobitného predstaviteľa pre ľudské práva v Európskej únii. Takúto možnosť dávajú zmluvy o fungovaní Európskej únie a v súvislosti s tým, že otázka ľudských práv sa v ostatnom čase stáva veľmi praktickou otázkou, lebo na ňu narazíme kdekoľvek, či už ide o šport, športové podujatia, správanie sa Európskej únie voči krajinám, kde sa ľudské práva narušujú, ako sa voči ním zachovať, napríklad Bielorusko, posledný európsky diktátor Lukašenko, bude tam majstrovstvo sveta v ľadovom hokeji. Zasa otázka ľudských práv v tejto súvislosti. Futbalové majstrovstvá Európy 2012 na Ukrajine, politický proces pani Timošenkovou a podobne. Takže z tejto akoby teoretickej otázky sa stáva naozaj veľmi praktická otázka a Európska únia chce v týchto otázkach vystupovať jednotne. Túto funkciu má plniť takýto predstaviteľ osobitný pre ľudské práva. Vymenuje ho vysoká predstaviteľka pre zahraničnú politiku baronesa Ashtonová. Bude volený, teda určený na 2,5 roka. Mal by to byť človek s bohatými skúsenosťami z politických vyjednávaní, taký viditeľný, ktorý by Európsku úniu najskôr čo najviac koordinoval v týchto pohľadoch a prístupoch a potom by ju vedel dôstojne a relevantne zastupovať na medzinárodných organizáciách, v Organizácii spojených národov, v jej regionálnych úradovniach v Ženeve, v Štrasburgu a vo Viedni. Táto rezolúcia bola prijatá veľkou väčšinou, takže naozaj je záujem na tom, aby aj v tejto otázke Európska únia vystupovala jednotne. To, že nejde iba o reči, bude potvrdené tým, že baronesa Ashtonová vymenuje tohto predstaviteľa 25. júna a už je aj 5 kandidátov na túto funkciu, takže očakávania od neho sú také, že bude vystupovať viditeľne a že Európska únia tu bude zaujímať jednotné stanovisko.